Poď do pomoci. Polícia! Poďte dole! Všetky osoby pomaly s rukami na hlavu, vidíte von! Cez garáž! Dobre, poď ľava strana istí. Poď, poistí, poď. Ruky a pomaličky poďte sem. Pomaly, istí. Pomaličky poď, pravá strana istí, poď hore. Poďme. Ostaňte tam, ostaňte. Poď tu. Jeden ku mne. Nabok. Jeden. Hej, ideme ruka. Poď. Ostaňte. Polícia, nejď sa. Poď von, daj hore ruky. Ruky ste na tvár. Daj si ruky na tvár, tam daj ruky. Dobre. Ruky na stenu. Dobre, verám ho, preber pravu, hej. Jeden Za hlavu, za hlavu ruky. Za hlavu si daj ruky. Ešte jeden! Poďte všetci. Skorý! Poďte všetci traja, poď. Jeden ku mne. Tri! Tu ostaňte. Tri ešte jeden, poď! Poď, otvára sa! Dobre, jeden Otvára chodba! Otvára sa! Poď ku mne. Poď. Poď jeden so mňou! Na osobu. Nabok pokry. Dobre, pravá strana Policia čistá. v mene zákona! Dobre. Vyzývam osoby nachádzajúce na poschodí a vyšli von! Počkaj. Dobre, kryjte to! Príjem. Dobre, odpovedaj. Ešte jedno dvere! Nech to tam. Drž! Poď ku mne! Kontrola! Malá. Potrebujem prepátrať. Jeden voľný dostup! Ostaň, istý človeka. Poďte. Voľný jeden dostup. Ideme. Tu, hore! Hore. Hore! Jedna miestnosť, druhá miestnosť. Dobre. Príjem. Poď. Poď, Paja. Otvára sa ďalší priestor. Vstup. Jeden voľný. Šieľa, počkaj. Dobre, dostup. Otvára sa miestnosť. Voľný. Dobre, ďama istý. Poď. Istým. Dobre. Dobre. Dostup. Martin. Trajan. Decka. Čisté. Späť. Balkón dopatraný. Nabok prepátrám. Dobre, poďme. Čisté. Vstup do vnútra na balkón. Vidím. Strecha. Pozrite sa, či nie je tam, kde strešný otvor. Lebo to je Počkaj, dáme ho. rebrík. Rebrík. Počkaj, jeden od nás. Dobre, sa pôjde spustiť. Otvára sa priestor. Vstup. Hľadám dnu. Počkajte, budem prísť ako dole. Mám sa podať.
Vydrž, tam. Strpte, úzkolný. Cesto, čo je najtenšie. Dostal.